Zavolali ste ma, pán riaditeľ. Áno, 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 komisár. Mám pre vás úlohu. Počúvam. Na okraji Veľkého Paríža, v Orgeval, presnejšie v Žaninej kolónii. Nikdy som o takej nepočul. Ja nijak. Ale v jednom dome v tejto ešte len budovanej kolónii vo vilke s romantickým menom Hornou mis našli zastreleného jej majiteľa, aký si žil a pivolali ho pirát. Vek niečo vyše 60, invalid bez nohy, poberal slušnú rentu. Ženatý? Nie, žila s ním v dome slúžka, vek 24 rokov a práve ona v raji po návrate z predpoludnejšieho pravidelného nákupu našla mŕtvolu. No, podrobnosti si prečítate v hlásení od žandáru. Keď som sa vrátila domov, bolo okolo 11. Odkiaľ to viete tak presne? Prečo nie som slepá. Keď som prišla do obchodu, na hodinách nad pultom bolo presne 10:15. Kým si vyberiem, nakúpim, potom cesta späť, mám to presne vyrátané. Dobre. Čo bolo ďalej? Keď som odchádzala, presádzal paradajky. Potom už v záhrade nebol. Pomyslela som si, asi si šiel prihnúť ružového. Pil veľa? Keď bol smedný. Ostra nepil vôbec, presnejšie len, keď mal nejakú návštevu. A ružového mal v pivničke pár súdkov. Môžete sa pozrieť, vždy má na tom načatom preklopený pohárik. Žandárom ste povedali, že prvé, čo ste zbadali, bola fľaša koňaku a pohárik. Áno. Na stolíku v altánku, v záhrade. Ale pred chvíľou ste povedali, že váš pán Ostré nepil. On nebol môj pán. Nie? V očiach niektorých ľudí som možno bola slúžka. Ale on ma tak nebral. Chcete naznačiť, že ste boli jeho milenkou? Za čo ma máte? Vari ste dcéra nebohého? Pýtate sa ma zbytočne. Povedali ste, že váš pán, teda Žil Lapí, zvaný pirát, Ostré nepil. Potom musel mať návštevu. Druhý pohárik tam nebol. Nie. Dobre. A ako ste nebohého našli? Prišlo mi na um, že som u pána Žila dnes nevyvetrala. Otvorila som dvere jeho izby a začala som kričať. Smrtiaca zbraň tam nebola. To dobre viete. Čítali ste predsa vyhlásenie od žandárov. Som komisár Maigret. Pán Hostinský, budem u vás potrebovať na nejaký čas izbičku a stravu. Oh, k službám, pán komisár. Ak môžem byť zvedavý, prišli ste isto kvôli pirátom. Ste hotový detektív. A tak vás poprosím, povedzte mi niečo o nebohom námorníkovi. Netrafili ste, pán komisár. Pirát nikdy nebol námorníkom. Bol účtovníkom istej firmy v prístave vo Fejkám. Myslel som si to podľa modelu trojsťažník a obrazov plachetník v jeho dome. Firma predávala výstroj pre lode a potraviny pre diaľkové plavby. No, keď mal asi 40, vstúpil ako často predtým na palubu jednej lode. Odovzdať tovar a požiadať o jeho zaplatenie. Mal vtedy ešte obe nohy. No, tak pri zapíjaní účtu. Ako to je pravda starým zvykom? Námorníci tento raz Lapy ho doslovne opili. Preberal sa až na druhý deň, kde si v zastrčenom kúte lode. Loď bola na šírom mori. Plávala do Čile pre náklad fosforu. Kapitán nebol ochotný vrátiť sa. Všetci na lodi si vraj boli istí, že účtovník je na pevne. No, možno si z neho aj vystrelili. No, tak tiež by som za nich nedal ruku do ohňa. To však nie je všetko. V búrke pri Hornovomice padol na lodi do akejsi diery tak nešťastne, že mu museli amputovať nohu. Aj, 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 aj.
dosť smoly na jedného človeka. Áno. A po návrate domov sa aj so svojou drevenou nohou stal predmetom posmechu rodákov. Na ľudí kašľal, ale pustil sa do boja s lodiarmi. Dokázal, že ho zdržali na lodi proti jeho vôli a preto zodpovedajú za nehodu. Podarilo sa mu vysúdiť poriadne vysoké odškodné a rentu. A potom si kúpil tú parcelu u vás. Pirát sa chcel zbaviť posmievačov, ale i mora. Ako jeden z prvých sa dal zlákať prospektmi staviteľa Žaninej kolónie. No a čo tá jeho krásavica? Tak tu si priviedol svoj kamp. Ako mi rozprával pirátov, brat je z akejsi veľmi biednej rodiny. Hroba detí, otec alkoholík. Už ako dieťa išla do služby. A ako sa tí dvaja znášali? Tak, ako pes s mačkou. Ale pritom nedopustili jeden na druhého povedať zlého slova. Teraz si to zopakujeme. Skrátka, dobre, nič neviete, nič ste nevideli, nemáte najmenšiu predstavu, koho váš pán, teda s kým sa totiž Žil Lapy, mohol vo vašej neprítomnosti stretnúť. A ste si istá, že na stole v záhrade bol jediný pohárik, keď ste sa vrátili? Videla som len jeden. Ak vy teraz vidíte dva... Mával Lapy často návštevy? Nemal návštevy rád. Koľko rokov u neho žijete? 7. To znamená, že ste mali 17, keď ste k nemu prišli. Uznávam, že rátať viete. Máte nejakého ctiteľa? Do môjho súkromného života nikomu nič nie je. Prijímali ste ho tu? Nemám vám čo odpovedať. No čo, aj tak na to prídem. Neprídete vôbec na nič. Viete iste, že mi nemáte čo povedať? Rozmyslite si to, pokiaľ je ešte čas. Nemám si čo rozmyslieť. Nič dôležitého netajíte. Vraj ste taký perfektný detektív. A čo urobíte, keď zajtra prídu príbuzní a Žila Lapy ho pochovajú? Neviem. Chcete tu ostať? Možno. V každom prípade, dievčatko, dokiaľ nebude vyšetrovanie dokončené, zakazujem vám vzdialiť sa bez vedomia polície. Si myslíte, že som ho zabila? Myslím si, čo sa mi páči. A vám do toho nič nie je. Uvidíme sa zajtra po pohrebe. Ako sa vám páči. O mňa nemajte strach. Aj tak viem, že dom vonku stráži jeden z vašich fízlov. No, zbabral som to. Prikázali ste mi, aby som Feliciu nepustil z očí, ale... No, kde je? Na pohreb prišiel Lapyho brat s rodinou, jeden synovec z Paríža. Taký chudorľavý, veľmi nervózny chlapec. Vraj hudobník, teda okrem miestnych. A čo Felícia? No, tá spôsobila hotovú senzáciu. Čiernym klobúkom, veľkou čiernou kabelkou a hlavne smútočným závojom. Všade bola prvá. Za rakvou kráčala v prvom rade. Plakala ako najatá. Na raku ako prvá hodila lopatku hliny. A keď sme sa vracali z cintorína, tak mi ufrnkla. Lika, ja ťa rozstrajam. Čo ďalej? No, ušla mi v nejakej dodávke, ktorú som už len z diaľky zazrel. Aspoň si zistil, či je to bola dodávka. No iste, miestneho mechanika Louveta. Vraj každý štvrtok o tomto čase jazdí do Paríža pre potrebný materiál. To ti do smrti neodpustím. Volal som hneď k nám na Zlatinské nábrežie. Dodávka je modrá. Posledné číslo má 8. Naši ju zachytia na príjazde do mesta. Dúfam, že si neprikázal vodiča i to bláznivé dievča i hneď zatvoriť. Ale nie, šéfe. Budú sledovať každý krok v Paríži.
aby sa to neskončilo tak, ako to tvoje sledovanie. Nakoniec možno, že to bude aj na niečo dobré. Ja mám pre teba novinku. No, horí nedočkáva s tebou. Predstav si, že dom so všetkým dedí ona. Kto? Tá Felícia? Ona, áno. Vraj pre postoj, ktorý môj brat a jeho manželka zaujali po mojom úraze, tak nejak to nadiktoval mi bohy notárovi, a ešte pre správanie môjho synovca Žaka Petiona. Asi ani ten chlapec, syn jeho nebohy sestry, nebol po chuti. Tak vidíte, všetko zdedila a predsa nám ufrnkla. Pozrime sa, dievčatko. Vrátilo sa. Čo by nie? Ja som tu doma, nie vy. Počúvajte, dievčatko. Ja nie som pre vás žiadne dievčatko. No tak počúvajte, Felícia. Čo keby ste mi hovorili, slečna? Žiadal som vás, aby ste sa odtiaľ nevzdialovali. A preca som vám ušla. Vidíte. A smiem vedieť, prečo ste išli do Paríža? Na prechádzku. Naozaj? Na prechádzku. Uvedomte si, že o chvíľu budem podrobne vedieť, čo ste robili. Ja viem. Ten chumaj ma sledoval. Taký chumaj? Taký vysoký ryšavec. 6 razy som metre presadla, stále som ho mala v petách. A za kým ste boli? Za nikým. A nechajte ma navečerať sa. Chcete sama prenocovať v tomto dome? A vy? Máte v úmysle tu zostať? Ešte otázka. Vedeli ste, že budete dediť? No a čo? Ako ste to vedeli? Vedela som. Prídem za vami zajtra. Ako sa vám páči. Dúfam, že dovtedy budete premýšľať. A nepoviete mi o čom? Poznal som ju hneď podľa popisu, ktorý telefonoval Luka. Sledoval som ju od chvíle, kedy vystúpila z tej dodávky. Najprv po uliciach a obchodoch. Zbadala ťa? Nemyslím. Ale ja to viem. Sledoval som ju ozaj nenápadne, pán komisár. Rozprávala sa s niekým? Nie, nie, neskoro popoludní zišla do metra. Prestupovala celkom 6-krát. Bolo na nej niečo nápadné? Každý si ju prezeral, preto oblečenie v čiernom a ten závoj. A ešte niečo. Čiernu kabelku stále držala na prsiach, ako by v nej bol poklad. Dokedy trvalo to cestovanie? Ľudí v metre pribúdalo a okolo 6:00 už bolo natrieskané ako v sardinkovej škatulke. Musel som byť ani nie meter od nej. Tak priznám sa, vtedy ma už ozaj mohla zaregistrovať. No, ináč by som nekonala, nie. Zrazu za veľkej tlačenice vystúpila. Ja samozrejme tiež. Trocha napäto čakala, kým súprava odíde. Potom sa víťazoslavne na mňa pozrela a krútiac s kabelkou ako kolotočom vyšla z metra. No a došli ste až sem, pravda? Áno. No. Tak teraz si dačo tú hostinci zajedz a potom choď vystriedať Likasa. Ďakujem. Hornomu misu. Niekto ti to ukáže, keď príde Lika. Nakrmi sa a opäť teba vystrieda. A máš naspäť do Paríža. Ráno ťa zavolá. La fille de joie est belle au coin de la rue là-bas. Elle a une clientèle qui lui remplit son bas. Quand son boulot s'achève, elle s'en va à son tour chercher un peu de rêve dans un bar. Tak vás zaujíma ten mládenec, hovoríte? Presne tak. Už býval u svojho strýka pol roku alebo dlhšie. Otca tuším ani nepoznal. A potom zomrela aj matka. Hej, Lapiho sestra. Ujal sa ho Lapi. Aj keď si myslím, že nerád.
Ale keď mládenec prišiel, dal mu svoju vlastnú izbu a presťahoval sa na druhú stranu. Tam, kde býva Felícia? Áno, áno, sú tam dve izby. Felícia musela do tej zadnej a v prednej býval starý. Dobre si to zorganizoval. Ja nemyslím, pán komisár, že medzi pirátom a ňou čo si bol. Nie, to nie. Ale bolo by bývalo lepšie dať dokopy to dievčisko a 18-ročného chlapca. To máte pravdu. A ako spolu starý a ten chlapec vychádzali? Myslím, že si veľmi nerozumeli. Chlapec celý deň vyhrával na tom, na saxofóne. Jo, teraz som si spomenul. Jeho otec bol hudobník, huslista. Ani sa pirátovi potom nečudujem, že mu šiel na nervy. Myslím, ten saxofón. Pred rokom chlapec od neho odišiel. Povadili sa. Hrá kde si na ulici pikal. Isto v nejakom nočnom podniku. Povedal mi, to nás nepohodí. Viete, chodil k nám pravidelne hrávať karty. A ten chlapec býval kdesi v malom hoteli na blízku. To som ja. Si to ty, Jean-Vier? Áno. Ten mladý hrá v bare Pelikán a býva v hoteli Krásny pobyt. Hodinový? Áno, ale na šiestom majú aj pár izbičiek pre trvalých obyvateľov. Chlapec tejto noci nepracoval, povedali mi to u Pelikána. Posledných niekoľko dní sa s ním čosi deje. Je zosypaný, celý roztrasený a začal piť. A čo v hoteli? Domov prišiel až ráno. Ani sa poriadne nevyspal a už je zasa v uliciach. Sledujem ho. Teraz zasadol do jednej putiky. Je nervózny, ako by sa bál, že ho niekto sleduje. Alebo naopak, možno on niekoho hľadá. Tak ho nespusť z očí. Počúvajte, pán Hostinský, mňa to chodenie od vás k hornomu mysu umorí. Nemáte nejaký bicykel? Máme. V šope jeden pojazdný stojí. Poslúžte si. Ďakujem. Ešte jedna otázka. Áno, nech sa páči, pán komisár. S kým sa tá pojašená kamarátila? Chodila vôbec niekam? Ten papagaj? Čo? To nebojí, o nej inak nehovoril ako môj papagaj. To, že sa tak strakato oblieká. Tak teda, ako by som to povedal, priateľila sa iba so služkou správcu kolónie. Taká mladá žaba, volá sa Leontína. Leontína, komisár Maigret. Už viem o vás. Už vám Felicia o mne referovala? Viem si predstaviť, ako. Nikdy nič zlého o nej nepoviem. Sľúbila som jej to. Felicia si toľko vytrpela. Kvôli nejakému mužovi? Koľko razy si chcela siahnuť na život? On ju nemal rád? Viete jeho meno? Neviem. Meno mi nikdy nepovedala. Bola jeho milenkou? Ja neviem. Len raz mi povedala, že keby mala dieťa. Ale ja som sľúbila, že to nikomu, kým žijem, nepoviem. Verte mi, ja ani nechcem, aby ste sľub porušili. Ešte jedna otázka. Chodievala Felícia iba k vám, alebo aj inde? No niekedy v nedeľu do Luxejne, do Poasy. Tancuje sa tam. Sľúbila mi, že keď budem staršia, vezme ma so sebou. No pre mladé dievčatá je to nebezpečné. Vy ste vedúci tohoto výletného hostinca? Áno, pane. Áno, pán komisár. Vy ma dokonca aj poznáte. Ale kvôli mne nejdete ani len náhodou. Aby bolo jasné, ja už dávno sekám dobrotu. Buďte bez starosti. No, poznáte Feliciu? Chodí k vám občas v nedeľu. Kože? A je to také smiešné dievča, chudé ako kôl v plote, so špicatým nosom, čelom ako zaťatá koza. Oblieka sa vraj dosť krikľavo až strakato. Andulka! A čo urobila? No tak to ste trafili na prvý raz.
Jej pán ju volal papagaj, nič neurobil, len by som rád vedel, s kým sa tu stretáva. Tak vlastne s nikým. Moja žena ju volá princezná, lebo sa tvári tak nafúkane. Keď som sa jej začal, no, len tak zo slušnosti opytovať, čo je zač, hneď ma umlčala. Že vraj sem chodí inkognito. A zvykla si aj zatancovať? Občas, ale nie s hocikým. Tancuje našponovaná ako šnúra. A chráň Boh, aby si niektorý niečo dovolil. Práve v nedeľu s ňou tancoval taký neveľký chlapík s trocha vykriveným nosom na vysokých opätkoch. Začal si utískať na telo. Tá milá Andulka mu z ničoho nič uprostred tanca poriadnu vlepila. Ale čo? A čo on? Ani neviem, ako sa vyparil. A princezná si išla sadnúť na svoje miesto. Prepudrovať nos. Môžem si zavolať? No, ani pýtať sa nemusíte. Haló? Áno, prosím. Pán Hostinský? Áno. Nemám nejaký odkaz. Ale máte, pán komisár. Vraj, ten mladík obchádzal všetky bary po Montmartre. Niekoho hľadal, aj po vykričaných krčmách. Skončil na železničnej stanici a kúpil si lístok do Rouen. Sledujú ho ďalej. Och, dúfam, že som nič nesplietol. Ďakujem, porozumel som. Ten váš bicykel mi slúži vynikajúco. Vyveziem sa hore k Lapimu. A pošlem vám kolegu Lukasa, aby ste sa nemuseli trápiť vy, keď vám zasa zavolajú. Dobre? Felícia, vy plačete? Nechajte ma na pokoji, prosím vás. A čo sa deje? No tak, povedzte mi to, náhle taký smutok. Ste zlí. Ja, že som zlý? Kdeže by, dievčatko, upokojte sa, ale tu bol spáchaný zločin. Vražda. Nehovorím, že ste svojho pána zabili vy. To nebol môj pán. Viem, že nie, už ste mi to povedali. Dedíte však vy. Vy máte prospech z jeho smrti. Logicky by som vás už mal zatvoriť. Som pripravená. Ide mi len o to, aby ste mi pomohli. Žila Lapiho musel zabiť ktosi, kto poznal vaše domáce zvyklosti. Aj dom. Počúvam vás. Zavraždili ho vo vlastnej izbe v čase, kedy nemal najmenší dôvod, aby tam chodil. Pracoval predsa v záhrade. Ponúkol v návšteve koniak, hoci bol veľmi šporovlivý a skupý. Mimochodom, Felícia, ten druhý pohárik som našiel v komposte v kúte záhrady. Tak si zoberte otlačky prstov a máte vraha. Ja vidím, že čítate aj detektívky. Netvrdím, že ste ho tam zahrabali vy. Zasa ma trápite. Felícia, povedzte mi, ako sa volá chlap, ktorému ste dali v nedeľu na tancovačke facku? No, tak vidíte. A čo mám vidieť? Že ma prenasledujete. Ale... Zasadli ste si na mňa, no, áno. No. Čo som vám urobila? Je to len preto, že som žena. Vari, ma chcete ako tí druhí. Felícia, hovoríte hlúposti. Asi pôjdem odtiaľ preč. Kam? Utečie. A nikto ma nikdy nenájde. Urobila som chybu, že som sa vrátila. Vari, chcete ísť za mladým Pétionom? Čo má je po ňom? On je vašim milencom? Sopliak, ktorý nemá ešte ani 20. Zdá sa mi, milá Felícia, že sa snažíte zachrániť práve jeho. Nesnažím sa zachraňovať nikoho. A vôbec. Už vám nebudem odpovedať. Pozrite tam. To je ten mladý. Hej, Petio. S
tým saxofónom. Bol preč. Po bordeloch v Rouen hľadal akúsi Adelu. Nenašiel ju a tak sa vrátil. No, tu stráži Lika. Ten mladý je unavený. Pohovorím si s ním. Mladý muž? Áno, čo si želáte? Aha, ste od policie? Áno, komisár Maigret. Musím s vami hovoriť, pane. Musím s vami hovoriť, pane. Som Jacques Pétion. Za vami som prišiel. Ste ústatý a smedný, však? Nie, ale... Ja som. Ak vy nie, tak pôjdeme. Áno, ale ja tu hrám. Budú sa musieť bez vás zaobísť. A zda bude lepšie, ak vám to rozpoviem všetko tu, lebo ja už nemôžem, už nevládzem. Rouen vás unavil. Tak pôjdeme k nám na Zlatnícke nábrežie. Prisahám vám, pán komisár, že ja som... Ja som. Je tvojou milenkou? Kto? Koho si hľadal? Felicia. Felicia, mojou milenkou? Prisahám vám, pán komisár. Prisahám. No dobre. Takže vezmeme si taxi. Taxi! No, sadajte. Ah! Pane Bože! Dostali ťa. Maigret, čítali ste ranné noviny? Tuto. Čítajte nahlas. Dnes v noci bol jazzový hudobník Jacques P. na námestí Pigal postrelený do prs neznámym útočníkom, ktorý počine ušiel taxíkom. Vraha sa doposiaľ nepodarilo zadržať, ranený, ktorého stav je vážny, odviezli do nemocnice. Polícia pátra... Čo mi na to poviete? No tak dal som ho odviezť do nemocnice, ale aj tak za všetko nesiem vinu ja, pán riaditeľ. Nechcel som chlapca vypočúvať v lokále, chcel som, aby sa trocha pozviechal, no a teraz je už možno po ňom. Nie je. Stav je vážny, má priestrel ľavých kľúc. Je to moja vina, ja neviem, kto to urobil. Staral som sa o chlapca, stíhanie som ponechal na miestneho strážnika. Áno, viem. Taxík uháňal plnou rýchlosťou na druhý koniec Paríža, tam zrazu zastavil a vo vnútri žiaden pasažier nebol, šoféra zašili. Prečítajte si jeho protokol. Parkoval som na námestí Pigalle, neznámy muž mi ponúkol 200 frankov, chcú vykonať kamarátovi takú obyčajnú psinu, tak sa vyjadril. Odpália petardu, doslova takto mi to povedal a na toto oznamenie mám vyraziť na plný plyn a uháňať na talianske námestie. Zákazníka som poriadne nevidel, stal v tieni pod stromami všivák. Tak ma dobehnúť. A práve keď mi chcel chlapec všetko vysypať. Čo hodláte urobiť, Maigret? No, vyzerá to, pán riaditeľ, že po tajomstve smrti starého Lapiho je treba pátrať okolo námestia Pigalle. Dám tam večer urobiť poriadny záťah. Teraz pobežím naspäť za Feliciou. Ako myslíte, Maigret? Je to váš prípad. Tak čo, Lika? Nezmrzol si tu? Nie, šéf, ale dal by som si poriadnu šálku kávy a posteľ. Aj najprv tú kávu. Bež dole do hostince, ale musíš byť po ruke. A hlavne pri telefóne. Nastali zmeny. Pre Boha, aké? Ten muzikant, synovec nebohého, kúpil jednu z búchačky. A už mi chcel všetko povedať. No a ešte jedna vec, zavolaj Jean-Viera, nech zajde do hotela, kde býva ten mladý a nech trocha prezrie jeho izbu. No, a ona, čo, je v dome? Komisár, to ma toľký strážite. A ste spokojní? Aha! A čo sa vám stalo?
Pari si ďalej nespadli na nos zo schodov. Hlavne, že pred domom vodne v noci stojí policajt. Predpokladám, že ten váš strážny pes spal, čo? No tak Felícia, hovorte jasnejšie. Nechcete mi jazda nahovoriť? Že sem prišiel vrah a napadol ma, áno. Veď vám práve o toto išlo. Pokojte sa. Nepozerajte sa na mňa tak nenávisne. Keď som večer od vás odchádzal, boli ste podráždená. Čo ste robili potom? Nič. No dobre. Predpokladám, že ste sa najedli, potom ste všade pozamykali. Vždy zamykám, keď idem spať. A potom ste si ľahli. No. A potom? Čítala som. Dlho? Neviem. Možno do polnoci. Potom som zhasila svetlo. Bola som si istá, že sa stane nešťastie. Porozprávajte mi o tom nešťastí. Vysmievate sa mi. Na tom však nezáleží. V izbe pána Lapiho som začula akési škrabanie. Ďalej? Ticho som stala. Samozrejme, že ste nezasvietili, aby si to ten, ako ste povedali, môj strážený pes, nevšimol. No, a potom? Ticho som otvorila dvere a počúvala, čo sa deje v izbe pána Lapiho. Počula som preťahovanie stoličky a pridusené zakliatie. Pochopila som, že ten človek nenašiel to, čo hľadal. No, musím uznať, fantáziu máte. A keď vychádzal, vy ste sa vrhli v ústrety zločincovi, ktorý bol pravdepodobne vrahom Žila Lapiho. Áno. Takže ste si boli celkom istá, že vám neublíži. A nemohli ste samozrejme tušiť, že v tú chvíľu je mladý Petion ďaleko odtiaľ. Čo vy o tom viete? No tak čo si len viem. Koľko bolo hodín? Bolo 3:30 ráno, ako viete, že Žak. Pozrime sa. Tak vy ho voláte krstným menom. Nenecháte ma dohovoriť. Nech sa stane. Vykročili ste odvážne proti chlapovi. A dostala som ranu pesťou priamo do tváre. No a ten chlap utiekol, samozrejme. Áno, dverami do záhrady. Odtiaľ aj prišiel. Dole na hriadke nájdete stopy. Dúfam, že rozoznáte, že nie sú moje. Aj keď sú stopy dosť malé. Tak poďme do tej izby. Boli ste tu. Bola. Ale na nič to nesiahla. No a čo stolička pri skrini? Stála tam včera? Nie. Bola pri okne. Museli ju preložiť. A to blato na nej iste nebolo. To by ste ma už mohli poznať. No tak teraz na ňu vyleziem ja. A vy ste tak spadli a budete vyzerať ako ja. Čo si hľadala? Skrine má dvojitý vrch. A všetky horné dosky sú čerstvé. No, poďme do kuchyne, dáme si kávu. Pred chvíľou ste mi povedali, že ste boli s Žakom. Bol. Včera ste mi prehlásili, že nie je vašim milencom, že je to sopľoš. No a dnes v noci sa mu stala nehoda. Neznámy muž na ulici postrelil. Je mŕtvý. Čo mlčíte? Žak je mŕtvý? Nie je mŕtvý. Je zranený. Ťažko. Žak! Môj Žak! Ale dievčatko... A vy ste boli pri tom, čo? A nič ste proti tomu neurobili. Nenávidím vás, počujete? Nenávidím. To všetko kvôli vám. Áno, kvôli vám. Žák. Môj Žák. Šéfe, v Paríži majú novinku. Dnes sa u našich prihlásil akýsi starý úradník. A to niečo spoločné s našim prípadom? Len počúvajte ďalej. Prišiel odovzdať pištoľ, ktorá sa mu odrazu ocitla vo vrecku kabáta. Objavil, keď sa po večernej tlačenici v metre dostal na ulicu. Bolo to vo štvrtok. A nič nevie, ako a
tomu ju strčil? Nie, nie, nie. Len sa mu zdalo, že sa naň pri vystupovaní na jednej stanici pritisla akási nevysoká dievčina, celá v čiernom, so závojom. A prečo priniesol tú pištoľ až dnes? No, veľmi ho to mrzí, že zaváhal, ale doma našiel vo vrecku kabáta ešte lístok. Jeho text som si zapísal. Veľmi vás prosím, nehovorte nič nikdy pod žiadnou podmienkou. Hoďte tú vec do scény. Je to otázka života a smrti. No tá malé odvahu. Nakoniec budeme ešte obdivovať. Čo všetko nedokáže láska? To najlepšie nakoniec. Z odovzdanej pištole bola vypálená smrtiaca rana na piráta. A to je nám predsa jasné. Jaj! Tak som zabudol. Volžan vie, že Petionová izba bola poriadne poprevrácená už pred jeho príchodom. Dokonca aj matrace v posteli boli rozrezané. To si tam čosi veľmi dôkladne hľadal. Tak toto nás tiež zaujíma. Žanvi od bratníka nezistil, kto to mohol urobiť. Vraj od rána chodili samé stabilné zákazníčky so svojimi neznámymi partnermi, ktorým zvyčajne to tváre nevidno. Iba jedna čierna, nápadne prsnatá, sa mu videla taká staronová. Čo sa opäť vrátila? Vy ste sa vrátili? Poriadne si rozmyslite, čo mi poviete. Keď v Lapiho izbe býval Žak, aký tu bol nábytok? Bola tu mosadzná posteľ, čo je teraz v komore. Komoro volá miestnosť, čo je za mojou izbou. Tam, čo som pred rokom bývala. Potom sme tam nastrkali všetky veci, čo sa povaľovali po dome. Na jeseň sem dávame i jablčka. Takže posteľ. A ďalej? Starý si sem preniesol svoju, z mojej izby. Bola tu toaletka, no i táto stolička, tie dve veci zostali. Dve kožené sme zaniesli do jedálne. A čo skriňa? Tá tu bola. Vlastne nie táto. V dome sú dve rovnaké skrine. Čo? Lapi mal svoje veci v tejto a tak si ju presťahoval do mojej izby. Keď sa vrátil do svojej, pretiahli sme aj jeho skriňu. Tá, čo tu stála za Žaka, je teraz tiež v komore. Felicia, ideme do komory a prineste náradie. Aké náradie? Aké skrutkovač, dláto, kliešte, čokoľvek, všetko. No. Vedľajšia troska je voľná. Tam čosi je. Čosi zavalené v novinách. Čo? No predstav, ste si istá, že to neviete? Odkiaľ by som to mala vedieť? No, tie noviny sú staré niečo vyše roka. No ale toto, ale toto. Vy ste vedeli, moja milá, že tu máte taký poklad. Prebo. Same 1000 frankovky. No, tak čo, prerátame? 100, 200, 220. Koľko? 5, 6, 7, koľko? 8, 229 tisíc frankov, milá Felicia. Čo na to poviete, a? V izbe vášho miláčika Petiona bolo ukrytých 229 tisícoviek. Boli ukryté v jeho izbe, rozumiete? No toto. Tak ale tam zrejme nedal. Teraz leží v nemocnici a ten pán, čo tieto peniaze tak naliehavo potrebuje, vedel, kde má balík hľadať. Netušil však jedno, že jestvujú dve rovnaké skrine. Pomôže nám to nejako? Vlastne vám. No, Jacques Pétion svojho strýka nezabil. Čo by na to, Felicia, mali by ste byť rada? Som rada. Ďakujem vám. No, tak teraz už verím, že mi konečne pomôžete. Aby bola jasná nevina chlapca, ktorého milujete, pretože vy ho milujete. Ale áno, áno, milujete ho. Keď sa uzdraví, padnete si do náručia, to všetko z vďačnosti za to, čo ste pre neho urobili. Zoberiete sa, budete mať kopu detí. Ste surovec. Surovec. Ale no. Ste najkrutejší človek na svete. Ale áno, pretože vám hovorím, že Žak je nevinný. Dobre, no. Viem, že si to nemyslíte. Len chcete zasa zo mňa čosi vytiahnuť. Kedy ste Petiona videli posledný raz?
Vo štvrtok na pohrebe. To vám vyšlo. Ale predtým. Nepoviem vám nič. To som už od vás počul. Odkedy Petion pred rokom odišiel z vášho hornového misu, odvtedy ste sa nevideli. A vy ste neboli jeho milenkou Felícia. Mám pravdu? Nie. Teda nevidela som ho. Nikdy ste s ním nič nemali. Nie. On vôbec nevedel, že ho máte rada. Nie. Dievčatko, myslím si, že teraz mi prvý raz od začiatku vyšetrovania hovoríte pravdu. Túto celú zamilovanú históriu ste si vymysleli. Neboli ste malá Felícia, slúžka starého pána Lapiho, ale všetky tie skvelé postavy z trojfrankových románov, ktoré tak rada čítate. Prvý muž, či vtedy ešte len takmer muž, ktorý vstupuje do vášho života, sa stal vašim milencom. Pravda, že len vo vašich predstavách. Aj keď chudák chlapec o tom ani nevedel. Kam mierite týmito rečami? Ešte neviem. Ale vďaka tomu balíku peňazí to budem čoskoro vedieť. Ten pán, čo tie peniaze uplynulej noci hľadal, sa nezastaví. Isté ho tiež napadne, že tu niekde musí byť iná skriňa, lebo peniaze nenašiel ani v Žakovej izbe v Paríži. A tak by som vás chcel veľmi poprosiť o dovolenie, aby som mohol dnešnú noc stráviť tu, vo vašom hornovom mise. Prirodzene, že sa zatvoríte hore o svojej izbe. A čo máte na večeru? Jaternicu. A chcela som urobiť zemiakovú kašu. No to je vynikajúce, pozrite ma. Len sa zbavím tých peňazí, dám nejaké pokyny a hneď som späť. Dohovorené. Keď chcete. Usmejte sa. Nie. No tak, ja usmeť. Vás nenávidím. Ale usmeť. O, tá Felícia. Ja ju predsa zbožňujem. Máme správu o tej Adele. Vraj čiernovlasá, pekná, s veľkými prsiskami. Mm-hmm. Pracovala v tom podniku v Rouen, kde ju hľadal mladý Petion. Ale zrazu sa pred týždňom zobrala a odišla aj bez výplaty. Dievča tam povedala, že ide do Paríža. Že jej práve pustili z basy fešáka. Máme už hlášku, že ju v Paríži kolegy nevideli. Dobre vedieť. No a ja ti teraz, Lika, niečo ukážem. Vidíš tento balíček? Mm? Dobre sem pozeral. 229 tisíc frankov. Našiel som ich pod doskou jednej skrine u nebohého. No, to je teda nález. Čo? Chce s vami hovoriť Jean-Vier. Aby ste ho zavolali, len čo to bude možné. Pán komisár, ešte chce s vami hovoriť komisár Piolet. Povedal som mu aj o tom balíku, čo ste našli. Sali, Maigret. Sali. Môj inšpektor Rondon si myslí, že na niečo prišiel. Podľa poslička z putiky oproti Pelikánovi, ktorý ťa pozná, majiteľ Pelikána potom, čo si k ním vstúpil, komu si telefonoval z búdky na ulici. O chvíľu zastavil taxík a ten z Pelikána, s kým si rozprával, asi mu dával echo. Ďakujem ti, daj mi ešte Jean-Viera. Ja, počúvam, pán komisár. Pozri sa do archívu, nech ti ešte niekto pomôže. Áno. Či tam nie je nejaký prípad, nejaké vlámanie, či dačo také, tak asi pred 13 mesiacmi. Áno. A zisti, kto mal v tom čase v okruhu námestia Pigal za milenku istú Adelu. Dobre. Môžete volať celú noc. Lika bude pri telefóne. Moment, pán komisár Piolet vám chce ešte čosi povedať. Moment, na niečo som si spomenul, Maigret. Áno? Možno to však nič nemá spoločného s tvojim prípadom, ale počúvaj, vlani v apríli, mal som to na starosti ja, bol prepad Kamzíka. Také čosi ako ten Pelika. A spomínam si, majiteľ sa volal Pedro. Pedro, hej. Ráno okolo tretej vtrhlo do Kamzíka 5 chlapíkov. Nastala divoká streľba. Akýmsi zázrakom sme tam práve dorazili. Pedro kúpil 4 či 5 guliek.
Štyroch sme chytili, ale jeden zo zabijakov ušiel. Zistili sme, že to bol muzikant Albert Babou. Taký neveľký. Volali ho Štopeľ. Áno, dával si robiť vysoké opätky, aby bol vyšší. Potom ho čapli v Lávr. Presne, presne. Asi o týždeň. A aj keď sa vedelo, že u Pedra sú vždy veľké peniaze, nič ste u žiadného z lapených nenašli. Nie, ako hovoríš? A koľko vtedy dostal muzikant? Nepamätám sa. Najviac vyfasoval vetroplach. Chýbali mu zásobníku 3 guľky. Tuším, 20 rokov. A tí ďalší, tak nejak od 5 po 1 rok. No to je zaujímavá informácia, to ti poviem. Dnes večer preberáš velenie nad záťahom, pravda? Hej. Ak budete mať niečo nové, daj mi prosím to vedieť. Dobre, Megre. Lika bude celú noc pri telefóne. Ako stojíme s večerou, milá Felícia? Pozrite sa, priniesol som aj kvety do vázy. Áno, z našej záhrady. Večeru môžem prestierať hneď. Mimochodom, Felícia, kde je dával chudák Lapi? V kuchyni, prečo? No. Nestalo za to špiniť jedálen len pre neho. Moja reč. Aj my si zajeme pekne tu v kuchyni, ak pravda, že súhlasíte. No, a keď všetko dobre dopadne, keď budete rozumná, zajtra ráno budem mať pre vás dobrú správu. Akú? No, hovorím vám, že až zajtra ráno. A vy chcete večera tu? Spolu so mnou? Áno, spolu s vami, želám si to. No, je to naša prvá a najpravdepodobnejšia aj posledná večera. Iba ak? Iba ak čo? No, iba ak by ste ma raz pozvali. Ale to si povieme až zajtra. Prečo? Pre staré vreco. No. A po večeri sa žiaden riad neumýva, pôjdete hore, zamknete sa a budete spať. Nie som ospalá. No, zoberiete si prášky na spanie. Pod môjim osobným dohľadom. Mali ste toho dosť minulú noc a vlastne aj celý deň. Aj tak vás nenávidím. Raz budete ľutovať, že ste boli ku mne takí zlí. Pred chvíľou volali z Paríža. Tichšie. Ona hore spí. Jaj, tá Adela bola muzikantovou milenkou. Jej pravé meno... Nezaujíma ma ďalej. Do Rouen prišla v čase prepadnutia Kamzíka. Asi bola predtým s muzikantom v Lávra. Odtiaľ sa plavia lode do celého sveta. Netajila sa tým, že má mužského v base. Jedna jej známa ju videla v Paríži, vraj sa chystá do Brazílie. A to je všetko? Nie, muzikanta pustili minulý piatok. Poslali nám už aj jeho fotografiu. To je on. Aha. Preto tu mám služobný voz. No tak, zober si ho, aj fotografiu a skoč do Poissy. Pri moste je výletný hostinec, zobuď hostinského. Opýtaj sa ho, či je na fotke chlapík, čo si v nedeľu dovoľoval k našej Felicii. Šéfe, už som tu zasa. Preferuj. Ten chlap pri moste potvrdil, že frajer, s ktorým Felícia tancovala, je totožný s muzikantom. Dobre. Na momátri už je po záťahu. Adelu majú, o muzikantovi nič nezaspieval a on sa stratil. No a teraz sa usiluj čo najrýchlejšie aj s tým tvojim autom zmiznúť, Luka. Vy si myslíte, že... Mali ste zamknuté dvere? No a čo? A vyspali ste sa dobre? Čo zás odo mňa chcete? Ráno pijete bielú kávu však. Mám pravdu, nie? Nemohol som sa bohužiaľ vzdialiť po čerstvý chlieb. Čo je to? Zdalo sa mi, že som z dola počula nejaký zvuk. Kto je to? Kto je dole? Odpovedzte. Vrah. No čo to zasa na mňa šijete?
Vy ste si predstavzali, že ma dostanete do blázinca. A mňa sa nemá kto zastať. Nie nikoho, kto by sa mňa zastal. Hovorím, že dole je vrah. Ani mu len na rozum neprišlo, že budem strážiť tento dom. Prišiel sem? Ale kto? Kto je to? Stále ma ešte nenávidíte? Áno. Ja neviem. Povedzte mi, prečo ste ma tak vodili za nos? Preto. Počúvajte ma chvíľu, Felicia. Nechcem vás už počúvať. Otvorím okno a budem volať o pomoc. Prečo ste mi nikdy nepovedali, že keď ste sa v pondelok vraceli z obchodu? Zahliadli ste, ako práve vybieha zo záhrady Jacques Pétion. Vy ste ho totiž videli. To kvôli nemu išiel starý lapi do skrine po koniak a dva poháriky. Myslel si, že synovedca prišiel ospravedlniť. A vy ste si mysleli, že Jacques zabil svojho strýka. Vy sme ste našli revolver, 3 dni ste ho schovávali. Zahrabali ste druhý pohárik a potom ste sa revolvera zbavili v metre. Chceli ste stoj čo stojí zachrániť muža, ktorého milujete. Kvôli vášmu luhaniu sme ho len, že nezatvorili za zločin, ktorý nespáchal. Naviac len, že neprišiel o život. Prečo by sem Žak chodil práve v pondelok? Pretože ho náš vrah o to požiadal. Kto je to? Jeden jeho kamoš. Viete, keď človek fúka do saxofónu v bare, zoznámi sa s rozličnými darebákmi. Teraz by ste urobili dobre, keby ste si vypili kávu, kým je teplá. Nechcem. Prečo ma tak strašne nenávidíte? Je Žak nevinný. No, ak je nevinný, tak už nič proti mne nemáte. Ak áno, tak naopak. Potvorská Felicia. Žak je vinný tým, že jedného večera, viac než pred rokom, poskytol pohostinstvo v tomto dome chlapíkovi, ktorého poznal z Montmartru. Bol to Albert Babo, zvaný muzikant, alebo Štopel. Štopel? To je prezývka, lebo je malý. Keď ho hľadala polícia, spomenul si na kamaráta Pétiona, ktorý teraz žije u strička na vidieku. Jaj, už si spomínam. Na čo? Na to, ako jediný krát bol Žak u mne hrubý. Vchádzala som k nemu a on mi pred nosom pribuchol dvere. Potom som počula nejaké šuchotanie. No to sa schovával ten niekto, kto nemal čo u vás hľadať. Schoval svoju lúpežnú korisť priamo tam. Pod doštičkou hore na skrini. A čo bolo ďalej? No, po niekoľkých dňoch ho zašili. Rok si odsedel v base a v piatok pred tým osudným pondelkom ho z nej pustili. A teraz sa potreboval dostať ku svojmu balíku. Najprv dostal nápad, že vám bude dvoriť, čo by bol taký príjemný spôsob, ako preniknúť do domu. Za čo ma máte? To si predstavujete, ja že viem, ja... Ja viem. Dali ste mu facku a tak ste sa vlastne zoznámili. Potom vyhľadal Pétiona. Zatiaľ, čo Žak klebetil so starým lapím v záhrade... Rozumiem. No, tak to trvalo. Ďakujem. Nie za čo. Pirát, asi čo si začuli, ste mali tenké uši. Až veľmi. No preto šiel do svojej izby. Prekvapený muzikant stratil hlavu a na starého pána vystrelil. Pétiona vystrel strašne vydesil a dal sa na útek. No a vrah trilil opačným smerom. Vy ste zahliadli vášho Žaka s neviem koľkými veľkými žo. A nevšimli ste si muzikanta. Musel sa tiež poriadne poplašiť, keď zbraň nechal na mieste činu. No a to je vlastne aj všetko. Lenže, keď Žak pocítil, že ho podozrievame, spanikáril ako chlapec. Však je to naozaj ešte sopľoš. To nie je pravda. No tak vy tvrdíte, že nie? No, tak tým horšie. Potom je to obyčajný hlupák. Miesto toho, aby mi prišiel všetko vysypať, vzal si do hlavy, že nájde muzikanta. A skoro ho to stalo život. Nehovorte tak, však... No vrah sa ešte tú noc vráti. Na hornou mis dúfa, že si konečne vezme svoje peniaze. Na skrini ale nič nenájde. Za to vám tu nechá na nose a na tvári malú pamiatku. Oh. Jeho frajerka dostane za úlohu prehľadať Pétionov byt v Paríži. Zase nič. Taxi vzal taxi a hýbaj ho sem. No. Peniaze preto treba nájsť. Prišiel sem?
Áno, prišiel. Pekne, potichučky, pod otvorené kuchynské okno a... Zápasili ste. O, nie. Po chvíli, keď to najmenej čakal, ucítil na spánku nepríjemný dotyk hlavne môjho revolvera. A čo urobil? Čo povedal? Ač, povedal len toľko. A som v riti. O, ako neslušne rozprávať. Nechceli ste vedieť, čo povedal? No. Nie ste ranení. Však vám hovorím. A vy ste namleli kávu. Vy ste boli takí... Vám napadlo, aby ste mi uvarili bielú kávu a priniesli raňajky. Bože, to ste urobili vy. Ale prečo? Povedzte prečo. Lebo vás nenávidím. No, nenávidím vás tak, že len čo príde Lukas s taxíkom, pomažem odtiaľto s radosťou do Paríža aj s tým mojim úlovkom. Zabudol som vám povedať, že muzikant je poviazaný. Ale celkom mu to svedčí. Musel som si vypožičať šnúru chudáka Lapiho. Pardon. Prepáčte teraz už vašu šnúru. No. A čo bude so mnou? Čo? Dohovorte sa so Žakom. Mám správu, že už môže príjmať návštevy. Kúpte mu ovocie, nejaké kvety. Ja neviem, kedy sú v nemocnici návštevy povolené, ale vám to povedia. Určite. Ako jedinej známej. Taxík pre mňa a môjho hostia je už tu.